Sakra, zase meškám. A Karvaš, ty mi máš nejakú ospravedlnenku? Hádam sa, niečo nájde. Mohli by sme začať pracovať ako normálny deň, alebo ideme sa hrať na škôlku? Pani profesorka, nerád to hovorím, ale už by sme mali ukončiť to trápenie. Mohli by sme zapečatiť triednu knihu, nie? Moja vôľa je slabá, väčšina ma prehlasovala. Nech sa páči, poďte zapečatiť triednu knihu. A teraz ju hodíme von okno. No, to ťažko asi, to je moje. Známe také, 4 roky chodíme, snažíme sa, učíme sa. Ding, ding, ding. Prepáčte, ale kladli ste odpor, čiže vás budem musieť potrestať. Nemám na výber. Kladli ste odpor. Ale vážne, teraz musíte ísť so mnou. No nič, držte ho, berte ho, berte ho. Poďme. A pozor, nie na zober. Vezmeme ju zo stolička. Mrzí nás to, ale musíte tu ostať, viete, ako nespravíte nič. Mám 2 deti. Ja viem, ale kladli ste odpor. Bude ma hľadať môj muž a to zbadáte, čo je cirkus. Ja som dobrá. U nás dobrá. Ale no... Dovidenia. Tanto buscarse sin encontrarse, me encierran los muros de todas partes. Barcelona, te estás equivocando, no puedes seguir inventando que el mundo sea otra cosa y volar como mariposa. Barcelona, hace un calor que me deja fría por dentro, con este vicio de vivir mintiendo. Qué bonito sería tu mar
si supiera yo nadar. Barcelona, mi mente está llena de cara de gente extranjera, conocida, desconocida. He vuelto a ser transparente, no existo más, Barcelona. Siendo esposa de tus ruidos, tu laberinto extrovertido. No he encontrado la razón, porque me duele el corazón. Porque es tan fuerte que solo podré vivirte en la distancia y escribirte una canción. Te quiero, Barcelona. Ella tiene poder. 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 Barcelona es poderosa. Ella tiene poder. Barcelona es poderosa. Taký ako my, zdravý, mocný, lakomý. Prečo sa len od nás takto dištancuje? Dištancuje. Musíme sa ňu raz pýtať, prečo nechce byť. Mohol by nám jedného dňa pekne zavariť. Na nic s nami nepije, ani ženu nebije. Prečo sa len od nás takto dištancuje? Dištancuje. Jedného dňa prezradil nám, že mu nechutí, že vraj on na piatiku nie je zvyknutý. Len sa, Ďurko, nesmieš báť, odpor treba prekonať. Nesmieš sa ty od nás takto dištancovať. Dištancovať. Lenže Ďuro, ten si od nás nedal poradiť. Darmo sme ho ponúkali, nechcel si vypiť. Každému na oplátku pichli vidli do zadku. Odtedy je v našej obci všetko v poriadku. Všetko v poriadku.